Ja by som sa od neho odpichla. Tak. Znie to zvláštne, Olga, ale odpichni sa. Chcem povedať, že aj ja som sa v sedmičke nezabávala, ani nikto z nás sa nezabávala, ale napriek tomu som sa zabávala v lete. Nech mi pán Božko odpustí v kostole. Jedno, moji priatelia majú štvoročné dieťa a vtedy sa rozhodli, že ho dajú pokrstiť. Ja som sa toho tiež zúčastnila, celá rodina vyobliekaná, krsne, rodičia vyparadení, krsňa vyparadené. A keďže to bolo hneď po svätej omši, tak bol plný kostol ľudí. A keď pán farár kropil to dieťa, tak ona na celý kostol vykrikla: "Čo to robíš, Doriči, veď som celá mokrá." To dieťa vykrikla? A to bol dospelé už? 4 roky malo a povedalo škarečie ako Doriti, ale to, keď nemám 4 roky, tak to nemôžem povedať. Ako poďme typovať. To veľa možností nie je. Čo ty to máš za kamarátov, čo takto decko im breše? No. Od detstva. Si, to bolo v katolíckom. To sa nám nemôže stať. Nemohlo stať.